Posledná kapitola druhej časti 6 stĺpov sebaúcty, Six Pillars of Self-Esteem, je filozofia sebaúcty. To znamená, ku každému stĺpu máme povedané nejaké veci, ktorým máme veriť. Vlastne veci, ktorým máme veriť, beliefs, veci, v ktoré veríme, alebo budem hovoriť domienky. Domienky v našej hlave síce nie sú... Tu je obrovský, pri sebaúcte je obrovský dôraz daný na action, čiže činy, konanie. Treba konať. Z toho konania sa nám reálne pretvára sebaúcta v hlave a to, ako sa vidíme. Ale konanie môže spočívať, alebo konanie môže byť vďaka našim domienkam. Taktiež domienky môžu tiež ovplyvniť konanie. To znamená, mali by sme sa pozrieť aj na tú filozofiu, na tie domienky, veci, ktorým veríme. Nejdem ich tu vymenovávať. Ku každému stĺpu boli nejaké plus v tej kapitole, plus celkovo k ľuďom. Čo sa týka, dajme tomu, k vedomiu, žijeme vedome, prvý stĺp. Bolo tam, že žijem vedome. Neviem, nepamätám si presne tie veci. Treba si ich pozrieť, treba zistiť, či reálne tým veciam veríš. K zodpovednosti bolo, že som zodpovedný za v podstate všetko, čo ide z mojej hlavy, v moja myseľ, za svoje správanie ostatných ľudí, som zodpovedný za svoju vlastnú sebaúctu sám sebe. Bolo tam ešte, povedzme, no tak ďalej, hej. Bolo tam aj také všeobecné, že som, nie že som, ale domienky o ľuďoch, správam sa k ľuďom ako ku koncom a nie ako k prostriedkom ku koncom, čo je vlastne Kantov zákon ľudstva, ľudskosti. Každopádne takýchto domienok tam je veľa. Treba si pozrieť tú kapitolu, vymenovať ich nebudem.